som vám predstavil prácu, ktorú sme spolu s pánom profesorom Sakalom vytvorili. Jedná sa o prácu s názvom Znižovanie majetkovej nerovnosti prostredníctvom zvyšovania finančnej gramotnosti pomocou internetovej platformy. Naša práca nadväzuje na projekt APVV a na projekt KIGA, kde sme sa snažili zo začiatku v úvode práce pozrieť na problematiku majetkovej nerovnosti, aby sme pochopili štruktúru, kde je problém, kde vzniká, aby sme na základe toho vedeli lepšie pochopiť, ako by sme v tejto situácii vedeli byť prospešní. Potom v ďalšej časti sme sa pozreli na to, ako vlastne vplýva bankový model a finančný sektor Slovenskej republiky na majetkovú nerovnosť a potom následne na finančnú negramotnosť, finančnú nezodpovednosť obyvateľstva, ktorá vplýva na majetkovú nerovnosť a zároveň sme si povedali náš návrh, ktorý by mal, alebo snažil by sa mať ambíciu túto situáciu riešiť, aspoň čiastočne. Úvodom by som asi veľmi rýchlo v krátkosti povedal to, že nedávne knihe pána Thomasa Pikettyho Kapitál v 21. storočí, pán Piketty hovorí, že za všetky krízy vo svete môže majetková nerovnosť, ale keď sa pozrieme historicky trošku dávnejšie, tak v roku 1789 v prvom článku Deklarácie človeka občana sa hovorí o tom, že majetková nerovnosť alebo respektíve sociálne rozdiely sú oprávnené, ak ide o spoločné blaho. A teraz nám automaticky vzniká otázka, je majetková nerovnosť dobrá alebo zlá? Na toto nám odpovedá pán sociológ nemecký Franz Oppenheimer, ktorý v roku 1971 napísal dielo Štát, kde hovorí o dvoch typoch príjmov podnikateľov, a to je politický a ekonomický príjem, kde by sme sa mohli pozrieť tak, že ten ekonomický príjem je na základe akceptovania pravidiel a toto je tá dobrá majetková nerovnosť. To sú tí ľudí, ktorí majú väčšinu svojich aktív v akciových spoločnostiach, sú morálne hodnotní. Napríklad by sme si mohli povedať príklad Elona Muska, ktorý predal spoločnosť PayPal, zvyšné peniaze investoval do Hyperloopu, Tesly a SpaceX a snažil sa tie peniaze investovať znova do podnikania tak, aby bol pre tú spoločnosť prospešný a posielal spoločnosť a ľudstvo po nejaký krok ďalej. Tým aj pádom potom aj tú ďalšiu vrstvu, ktorá plní. Toto je typ podnikateľov, ktorí sú prospešní a táto majetková nerovnosť podľa môjho názoru prospešná. Potom tu máme typ politických podnikateľov, ktorí sú tzv. Extraktívne ľudí, ktoré sú napojené na štát a získajú bohatstvo na základe určitých výhod a kontaktov. Na toto upozorňoval Einstein v 1949 k publikácii Prečo socializmus. Hovorí o tom, že je veľmi nebezpečné, ak z takýchto podnikateľov politických vzniká tzv. Oligarchia súkromného kapitálu, ktorá už nie je účinne kontrolovateľná politickým demokratickým systémom. A dostávame sa do štádia, kde pytliaci si kupujú rájnikov a vzniká na situácia, ktorú sme už mohli počuť, že je problém v systéme alebo je problém správcov. Podľa nášho názoru je problém aj v systéme, aj správcov, keďže synonymum systému dnešného fetišistku a synonymum správcov je synonymum správcov systému je absencia etiky a morálky, kde potom môžeme nadviazať na publikáciu Konfederácie bojúcich proti chudobe Oxfam, ktorá hovorí o tom, že 1% obyvateľstva alebo viac majetku ako zbytok obyvateľstva dokopy. A nadviažem na publikáciu, ktorú tu už rozprával pán profesor Šipko. A to je vlastne švajčiarska publikácia, ktorá je postavená na vede o komplexnosti, kde sa analyzovala majetková štruktúra vlastníctva vo všetkých nadnárodných korporáciách, kde analyzovala 43 000 nadnárodných korporácií. Získali 13 miliónov vzťahov, z toho zišlo 600 000 uzlov, kde vzniklo milión prepojení a šokujúce z toho je, že 737 ľudí alebo hráčov je schopný ovládať 80% korporácií na svete. Ešte horšie je na to, že 146 hráčov je schopný ovládať 40% korporácií na svete. A teraz keď sa pozrieme na to, že to sú tí hráči, tak zistíme, že sú to finančné inštitúcie z Ameriky a z Británie na základe tejto publikácie. Tu vidíme, ako finančný systém vplýva na majetkovú nerovnosť vo svete, poďme sa na to pozrieť, ako finančný systém vplýva na majetkovú nerovnosť na Slovensku. Agentúra Focus realizovala prieskum, kde zistila, že 46% opýtaných Slovákov dôveruje pri rozhodovaní financií bankárov. Následne na to nadväzuje prieskum Fitch, kde sa vlastne realizoval prieskum medzi pracovníkmi bank
a zistilo sa, že či teda, ako to teda medzi nimi funguje, zistilo sa, že 50%, skoro 50% pracovníkov hovorí o tom, že pociťujú tlak na to, aby zvyšovali svoj objem predaja, nie poradenstvo, ale predaja. A 40% týchto pracovníkov sa stali svedkami toho, že sa nevýhodný produkt predal klientovi len na základe toho, aby bola splnená vízia naplnenia cieľa. Tak teraz my si zoberieme situáciu, že na Slovensku ľudia dôverujú bankám a banky to takýmto spôsobom využívajú. Pozrime sa na tie známe teda šťavnaté produkty, ktoré sú nám ponúkané v reklame a zistíme, že 5% ročne počas celého doby sporenia, ktoré nám ponúka Prima banka, na konci sporenia zistíme, že sme minus 29,41 centov. To je tých 5%, ktoré nám deklarujú. A teraz vlastne ešte si povedzme to, že v súčasnosti na Prima banka na tento sporiaci produkt, ktorý síce nie je nový, veľmi silnú náborovú kampaň v porovnaní s inými bankami, až masívny. Prepočet, ako sme sa k tomuto číslu dostali na niekde v publikácii, k zborníku. Teraz sa nám treba dať otázku, že kto z toho profituje. Ak výsledkom Národnej banky Slovenska je to, že bankový sektor v roku 2014 končil so ziskom 560 miliónov eur a tieto peniaze sa skôr väčšinou sa prerozdelili na dividendách do zahraničia, kde keď si len zoberiete majetkovú štruktúru Tatra Bank, Raiffeisen Bank, Zuno, Raiffeisen Bank, to je všetko Rakúsko, Slovenská sporiteľňa je Nestlé, Rakúsko, Nesa San Paulo, Taliansko, všetko to odchádza do zahraničia. Takže treba si teda dať otázku, že či sme teritorium, pre ktoré chcú byť prospešné, alebo teritorium, na ktoré chcú drácať. A tu si môžeme pozrieť to, že vplyvá finančná negramotnosť a nezodpovednosť obyvateľstva na majetkovú nerovnosť, kde si môžeme zobrať, že najnižšie sociálne vrstvy využívajú tie najdražšie finančné produkty, na ktoré sú naviazané najväčšie poplatky a najväčšie sankcie za omeškanie. A toto nás dostáva do špirály, kedy sa dostávame do prúhu chodoviska, sa veľmi ťažko dá dostať preč. Len na základe toho, aby si niekto naplnil nejaký plán cieľ zisku. Na toto, keď sa vám zoberiete jeden príklad za všetkých, spoločnosť Pohotovosť, to bola, alebo respektíve prehrala súd, kde bola odsudená za to, alebo bola odsudená za to, že dala podpísať úverovú zmluvu analfabetovi, ktorý nevedel ani čítať, ani písať. To nie sme v Kazachstane, ani sme na Slovensku a tu dávajú spoločnosti podpísovať zmluvu, ktorý nevedel čítať, ani písať. Na toto nám reaguje prezidentka, ešte v tom čase bola prezidentka Slovenskej bankovej agentúry alebo asociácie regionálnych strát, hovorí, že nie je bolo bank vysvetľovať ľuďom, čo je úroková sadzba, keď im ponúkajú produkty, ktoré bolo ministerstva školstva. Oni si takto vlastne prerazujú z horúcej zemia. A keď pôjdeme ďalej, tak akcia tvorí nejakú reakciu, keď môžeme vidieť tie nevýhodné produkty, ktoré sú v spoločnosti, ten tlak na predaj, a to môže niektorým ľuďom vysvetľovať, čo kupujú, tak to má patologické vplyvy na spoločnosť. Tieto vplyvy je o mnoho viacej, ale ja sa snažím vystihnúť len viacero tých patologických vplyvov zákonnej exekúcie, ktoré vychádzajú z neschopnosti splácať svoje záväzky a ľudia sa dostanú do toho spomínaného začarovaného kruhu, kde keď sa zoberiete od roku 2005 do roku 2015, bol nárast žiadosti o exekúciu slovenskej spoločnosti o 155%. Počet vybavených exekúcií na Slovensku narastol v tomto rozmedzi o 420% a v roku 2013 ministerstvo spravodlivosti evidovalo 2 800 000 exekúcií v našom 5 miliónovom Slovensku. A nie nezvyčajné, že niekto má 10 exekúcií. Potom na to sú už nadväzný psychický stav človeka. Človek reálne rozmýšľa, či má spôsob, alebo či má teda reálnu možnosť fungovať v tejto spoločnosti. Nikdy, keď som hľadal štatistiky, čo sa týka socioekonomických samovražd, by sme vedeli, je možno opraviť to súhľadne, ale nie som ich našiel, ale viem, že sú je veľa informácií o tom, že potom následne na to rozhodovosť, kde prieskum GFK hovorí o tom, že najväčšie, alebo respektíve druhý najväčší
aj to, že to má vplyv na chudobu oboch zainteresovaných. Chorobnosť, Svetová organizácia zdravotnícka hovorí o tom, že už tá dĺžka života nesúvisí s tou biológiou alebo s tou socioekonomikou a na to nám naviazuje krásne vyjadrenie pána ministra Rakera, ktorý hovorí, že ročne, keď sa to tam ročne zomrie na Slovensku z dôvodu neefektivity zdravotníckeho systému 4 000 ľudí. A na to pán Kažimír hovorí, že dostatok zdravotníctva je dostatok financií, len keby sa pripravili. Keď toto všetko vidíte a vidíte všetky tie kauzy spojené s politikou, s biznisom a na druhej strane vidíte ľudí, ktorí bojujú práve na svojom živote, až žijete na Slovensku, tak si kladete otázku, že čo by sme my reálne mohli robiť preto, aby sme to aspoň čiastočne zmenili. S pánom profesorom sme sa snažili prísť na to, že akým spôsobom sme mohli byť prospešní, ale neprinašam žiadny veľký morálny alebo nejaký veľký plán morálnej obrody kapitalizmu, pretože si myslíme, že to aj je nereálne, lebo opravda väčšinou prichádza krok po kroku, človek po človeku. A celá stratégia nášho návrhu je postavená vlastne na eliminácii troch typov nerovností, ktoré sme si povedali v predchádzajúcej časti. A to je vlastne majetková príjmová nerovnosť, vzdelanostná nerovnosť v oblasti financií a nerovnosť v oblasti prevencie a represie. To znamená nerovnosť v oblasti vedomosti o budovaní kapitálu, vedomosti o odtvořovaní jediným. Celá naša stratégia je postavená na troch pilierov, kde každý z týchto pilierov má ambíciu aspoň čiastočne prístup k eliminácii tejto nerovnosti, kde prvý pilier je postavený na kolektívnom požičiavaní, je to moderná alternatíva bankovým požičkám, kde sme vytvorili software, ktorý reálne funkčný a stále v testovacej verzii, kde tento software umožňuje ľuďom obchádzať banky a vlastne obísť priestor, kde sa kumulujú zisky úzkoportfóliové skupiny ľudí a aspoň čiastočne tieto zisky prerozdeľujú obyvateľstva. Potom je tam druhý pilier, to zvyšovanie finančnej gramotnosti, kde sa snažíme systémom vzdelávania aspoň čiastočne prispieť k zníženiu tej nerovnosti a k edukácii toho obyvateľstva. A ďalej, pretože si myslíme, že keď zmeníte myslenie, tak následne to je naviazané aj konanie. A potom je tam poradenstvo v oblasti spomínané prevencie a represie, kde prevencia v tom je myslené poradenstvo v oblasti budovania kapitálu a represia v oblasti održovania osobných bankrotov. Kolektívne požičanie už asi som v čase pokladal, takže zrýchlim, už idem. A kolektívne požičanie je veľmi jednoduchá platforma, ktorá funguje na princípe a určenom princípe, kde ktorý je dobre známy na výmenu tovarov a služieb v zahraničí, len momentálny rozdiel je ten, že tu sa nevymieňajú tovary, ale stretávajú sa ľudia, ktorí si chcú požičať s tými, ktorí môžu požičať a v podstate podpisujú právne zastrešené zmluvy pri tom istom know-how, ktoré používa banky verification ratingov. Transakčný systém. Čiže je to taká... Znížili ste intenzitu Áno, prečo? Môžeme znižiť. Dobre počujem. Je to taká alternatíva banka, kde prichádza to, že sa tvorí taká diverzifikovaná infraštruktúra spoločnosti, ktorá posilňuje ekonomiku a tým pádom aj spoločnosť. Toto by som asi pred krátkou času preskočil a pozreli by sme sa na to, že keď teda ten kolektívne požičanie by chcelo byť alternatívou voči banka, tak je veľmi dôležité sa pozrieť na parametre tohto kolektívneho požičovania. Jeden z takých základných ukazovateľov je Alrate, ktorý hovorí o zlyhanosti úverov. Je to taký ukazovateľ, ktorý riešia risk management. A keď sa pozrieme na to, vidíme graf, kde sú default raty do roku 2014, do roku 2014 všetkých bank na Slovensku, respektíve významných hráčov, a v strede vidíme tabulku platformy, ktorá sa venuje kolektívnemu požičiavaniu. A tam môžeme vidieť, že zlyhanosť úverov banka s kolektívnym požičiavaním je veľmi, veľmi podobná. Na druhej strane, keď chceme kolektívne požičiavanie položiť ako alternatívu, tak treba sa pozrieť na to, že aká je tá alternatíva aj na druhej strane, teda tých vkladov. Keď si zoberiete len informáciu, že do roku 2015 mali, v októbri 2015 mali Slováci banka uložených 28,3 miliardy eur, z toho jedna tretina bola na bežných účtoch a 1/5 na
z týchto produktov ani nepokrie infláciu. A keď sa pozriete na výnos kolektívneho požičiavania, tam vzniká krásna medzera toho, že keby sme tieto peniaze preklopili aspoň čiastočne toho kolektívneho požičiavania, tak by sa mohla znižovať majetková nerovnosť, pretože na úkor ziskov bank by sa tieto peniaze aspoň čiastočne dostali do spoločnosti. Ďalším druhým pilierom je vytvorenie systému vzdelávania, ktoré je postavené na offline riešení a online riešení. A online riešenie by zastrešovalo všetky dostupné možnosti sociálnych siete, e-booky, videoblogy, tak aby sa tie informácie dostávali do spoločnosti z každej strany. Offline riešenie je postavené zatiaľ iba na edukácii predškolského veku, pretože podľa publikácií pána ekonóma Morina, ktorý hovorí o tom, že majetková nerovnosť nám už vzniká v predškolskom veku, tak by sme sa zamerali na tento vekový segment. V neposlednom rade je to poradenstvo, ktoré je dosť najdôležitejšie v tomto, keďže pokladáme za veľmi dôležité také poradenstvo, ktoré má filozofiu postavenú na tom, že kladie záujmy jedinca na prvé miesto, tak aby mu dokázal pomáhať v prevencii a represii, ktorá to bola spomínaná. Poradenstvo sú také dva významné segmenty poradenstva v oblasti budovania kapitálu, poradenstvo v oblasti oddlžovania a osobných bankrotov na základe toho, že podľa toho, že kto má situáciu, kde si toto môžeme asi povedať diskusie, aby som urýchlil. A na záver by som zhodnotil prínos tejto platformy z hľadiska sociálneho, keďže celý tento návrh náš sa nesie v duchu sociálnej perspektívy, ktorá je postavená na filozofii Ubuntu, ktorá sa v kultúre znamená jasnosť, pretože my sme a vníma to bytie tak kolektívne ako individualistický, skôr viac sociocentrický ako antropocentrický. Tak z tohto by sme videli ten prínos našej platformy. Z hľadiska environmentálneho ide o to, že táto platforma je skoro celá robená online, čiže by sme znížili administratívne príslušenstvo, respektíve na spotrebu administratívneho príslušenstva. Z hľadiska ekonomického, keďže celá filozofia je postavená na zvyšovanie zdravia, finančného zdravia spoločnosti, kde sa snažíme ľuďom zvýšiť aktíva a eliminovať pasíva tak, aby sme znižovali dopad tých patologických vplyvov chudoby. Tak toto by bol taký prínos z hľadiska ekonomického. Viem, že to nie je až nejaké svetoborné nadnárodné riešenie, ale snažili sme sa pristupovať z uhlu pohľadu našej zóny vplyvu, v čom sme mohli byť neprospešní a snažili sme sa dostať na základe myšlienky Konfuciusa, ktorý to bol už raz citovaný. Včera hovoril o tom, že je lepšie zatvoriť čo na malé svetielko,